Takže čaute, Čeken, Slovakia, vás vítam pri ďalšom videu zo série Počítače za rozumnú cenu. Dneska to bude počítač v hodnote 1400 eur, vlastne bude so všetkým. Bude tam operačný systém, klávesnica, myš, monitor. To je veľmi dobrý počítač, s ktorým budete môcť livestreamovať, editovať videá a hrať všetky hry na maximálne nastavenia niekoľko rokov určite. Takže ako procesor som vybral Intel Core i5-6600K, je to jeden z najnovších procesorov, ktoré Intel momentálne ponúka. Má 3,5 GHz v základnom takte a 3,9 GHz v turbobooste. A samozrejme máte možnosť ho aj pretaktovať, stojí 275 eur. Ako chladič na procesor som vybral Cooler Master Hyper 212 Plus Evo, stojí 37 eur, je to veľmi dobrý chladič, ktorý zaručí vášmu procesoru zimu aj v lete. Ako grafickú kartu, čo je vlastne čerešnička na torte nášho počítača, som vybral Gigabyte GTX 980 Windforce 3x452 OC Gaming. Je to 4 GB verzia tohto monštra, ktoré vám pustí každú hru na maximálne nastavenia. Aj niekoľko rokov potom, čo postavíte tento počítač, je to neskutočná ďalúka. Ešte keď to teraz kúpite, tak tomu dostanete vlastne kupón na dve hry, či už Tom Clancy's Rainbow Six Siege alebo Assassin's Creed Syndicate. To je 525 eur. Ako operačnú pamäť som im dal Kingston 4 GB DDR4 2133 MHz. Tieto ramky budete potrebovať samozrejme lebo 4 GB je málo, 8 GB je momentálne také optimálne, ale samozrejme budete mať možnosť to upgradovať až na 16 alebo viacej, záleží ako tam vlastne vydáte tie rámky. Jeden kus stojí 29 eur. Ako matičnú dosku som vybral MSI B150 Bazooka. Ako vidíte, s touto matičnou doskou budete mať možnosť upgradovať váš počítač do boostna. Ako vidíte, môžete tam dať vlastne viac rámstikov, môžete tam dať viac pevných diskov. Máte vlastne možnosť to upgradovať, hej. Vidíte, že je aj veľmi pekná tá matičná doska. Za cenu 84 je to proste vynikajúca ponuka. Ako hlavný disk pre váš operačný systém som vybral SSD disk Adata Premier SP550 120 GB. Tento disk je momentálne za neskutočne nízku cenu, čo je 49 eur, má neskutočne rýchle čítanie, čo je 560 MB za sekundu a zápis až 410 MB za sekundu, čo je vlastne neskutočne rýchle a vám to zaručí, že váš systém sa pustí do niekoľko sekúnd. Ako pevný disk na hry alebo iné media som vybral Western Digital Green 1000 GB verziu, ktorý momentálne stojí 51,54 €. Ako zdroj nášho počítača som vybral Zalman ZM700TX, ako vidíte, je to veľmi pekný zdroj, je posvietený, má certifikáciu 80 plus bronz, čiže je veľmi efektívny, premieňa viac ako 85% energie v energiu a nie na teplo, takže je to veľmi pekný a dobrý zdroj za 69 eur. Ako počítačovú skrinu som vybral Zalman Z3 Plus, ktorá momentálne stojí 44 eur, je v zľave zo 48 eur. Ako monitor som vybral 24 palcový Asus VP247H Gaming, je to veľmi pekný monitor, ako sami môžete vidieť, má veľmi vysoký kontrast, veľmi nízku odozvu, čo je veľmi dobré na hry, má Full HD rozlíšenie, čo je vlastne už štandard dnes a samozrejme má aj reproduktor zabudované, čo je akurát plus pre vás, stojí 145 eur. Ako myšku som vybral Eifortec Bloody V7 V-Track Core 2, tam som ju vlastnil asi pred pol rokom sa mi zdá, možno už to bude aj rok, je to veľmi dobrá myška, môžete na ňu vlastne robiť makra a rôzne nastavenia. To je len 20 eur, takže myslím, že to je vynikajúca ponuka za túto cenu. Ako klávesnicu som vybral Eifortec Bloody B120. Je to veľmi pekná klávesnica, je vododolná, má multimediálne tlačítka, je posvietená, dokonca sa mi dá, že 5 farieb má, až dokonca môžete vlastne meniť. Má anti-ghosting, čo je vynikajúca vec, keď hrajete hry. Vlastne zaujíma to, že môžete zmačknúť, ja neviem, sa mi zdá, že okolo 10 gombíkov a všetky reagujú. Pretože ak viete, tak niektoré klávesnice to majú spravené tak, že zmačnete, dajme tomu 3 gombiky a potom už ten štvrtý nereaguje a vlastne celá klávesnica aktivne zamrzne. Hej, to je 28 eur, čo je vynikajúca cena za takúto klávesnicu. A ako operačný systém som vybral Windows 7 Professional za 13 eur. Je to vynikajúca cena, ako vidíte proste. Máte možnosť vlastne upgradovať ten Windows na desinu. Hej, ak sa vám teda nepačí sedmička, tak máte vlastne možnosť na tú desinu, čo je akurát plus pre vás a ja vám aj odporúčam tú desinu, pretože podporil vlastne ten DirectX 12, ktorý ešte len bude. Teoreticky už aj je, takže áno. Takže dúfam, že sa vám páči toto video, ak by ste chceli ďalšie, dajte like a odber. Samozrejme do komentov napíšte, aký počítač by som mal spraviť do budúcnosti. Ja sa na to pozriem a rád to spravím, som trošku divne. A nezabudnite samozrejme pozrieť našu facebookovú stránku, na ktorej budem dávať rôzne informácie, hej, a kedy budú videá a tak ďalej a tak ďalej. A ja vám prajem príjemný zvyšok dňa, uvidíme sa pri niečom ďalšom a čaute.